Tak ideme ochutnávať. Takže toto je tá šunka gazdovská domáca. Rozšírená o ten ďalší postup. Troška som vylepšil náš rodinný recept. No a takto vyzerá, keď sa takých 20 sekúnd podpraží na olivovom oleji alebo na masti z jednej strany na druhej, potom sa dá dole z panvice, tam sa nakrája cibulka, troška sa podusí v tej šťave, ktorú aj pustí šunka, a potom sa dá na to mesko, na tú šunku. No a posype sa to rascov, ja to rascov posypávam ešte, keď už smážim. No a takto sa to papá dobrým vínkom, takže už nemám slov, idem jesť. Ahojte.